sama si to zažívala. Ja sama z oboch strán. Hej, ja som to zažívala z oboch strán. Čiže aj si šikanovala chvíľu, aj si bola šikanovaná. Prečo sa to, prosím ťa, deje? Čo to v nás vyvoláva, že keď niekoho my šikanujeme a vlastne neuvedomujeme si to, že už teda je to cez čiaru asi u niekoho a zároveň prečo dovolíme druhým, aby nám to robili? Čím to je podľa teba? Ja by som akože povedala, že toto je veľmi obširná téma. Mm-hmm. Ja som bola aj v tej pozícii agresora. Mm-hmm. Ja viem, kde pramenil ten môj problém. A to bola moja neistota. Vtedy som vyletela neprávom na moju spolužiačku a je mi to akože reálne ľúto. Mm-hmm. Dosť som na ňu nakričala, dosť som bola zlá, lebo proste sa mi zdalo, že niečo, čo chcela robiť ona, by som ja vedela spraviť lepšie a potrebovala som si to dokázať. Mm-hmm. Šikana nie je podľa mňa ospravedlniteľná a dá sa iba napraviť. Proste vieme nejakým spôsobom tie problémy vyriešiť. Proste ten damage, čo sa už stal, mm-hmm. sa už napraviť nedá. Proste v momente, ak niečo človeku pohneš, tak už proste to nevrátiš. Ale určite sa to dá napraviť do budúcnosti, dá sa ospravedlniť, dá sa proste prestať v tom odpustiť a tak ďalej. A z pohľadu obete? No a to som chcela povedať, že z pohľadu obete ty si už vedela potom ako keby reagovať, keď si poznala ten druhý pohľad? Tú druhú rolu? Ja som to mala... Či by si reagovala inak? Ja som mala veľmi veľký problém, lebo ja som šikanu zažila z viacerých strán. Zažila som ju aj zo strany učiteľov. Toto je veľká téma. To je podľa mňa veľmi veľký problém, ktorý sa nerieši. Vôbec. Proste tento problém sa nerieši. To je také tiché tajomstvo. Že to proste existuje. Čo ma najviac mrzí, tak nielen z mojej skúsenosti, ale aj zo skúsenosti iných ľudí viem, že školy už to učiteľov kryjú a snažia sa im nejakým spôsobom proste podržať.